Keďže futbalisti Banskej Bystrice aj Podbrezovej hrajú ďalšie ligové kolo už v útorok, tak chlapcom sme dopriali oddych. Kopačky však oddychovať nemôžu, a tak sa na sobotnejšie zápasy bližšie pozrieme s asistentom trénera z Podbrezovej, Marekom Bažíkom. Takže Bažo, vítaj. Ďakujem, ahoj. Zápas práve Podbrezová, Zlaté Moravce 0-2. Pre niekoho možno prekvapivý výsledok, zrejme aj pre vás. Hlavne ten výkon, ktorý ste podali, asi ďaleko zaostal za vašimi očakávaniami. Tak áno, samozrejme išli sme do toho zápasu s tým cieľom, že v domácom prostredí patrí sa vyhrať so Zlatými Moravcami. Musíme však áno teraz športovo priznať, že my ten zápas sme neodohrali dobre, že to bol asi náš najslabší zápas, čo sa týka jarnej časti, a hlavne v druhom polčase. Myslím si, že keď sa nebudeme baviť o nejakých detailných futbalových veciach, tak sme ho nezvládli takým, by som povedal, takými emóciami, takým charakterom, takou pevnou vôľou, že s tým zápasom aj za toho nepriazneného stavu 0-1, že sa tam ešte dalo otočiť, tak proste nenašla sa v tom ústve taká vnútorná sila, že s tým zápasom chceme niečo spraviť. Bolo cítiť možno takú nervozitu z dôležitosti tohto zápasu, lebo bol to 6-bodový zápas, hralo sa, keby ste vyhrali, tak už ste definitívne z toho vonku, a takto ste sa ešte viac namočili do tých bojov o záchranu, lebo ešte stále je všetko otvorené. Áno, tak už neodohrali sme prvý tento 6-bodový zápas, odohrali sme už v podstate ich viac, že už tie matchboly, keď ich tak môžeme nazvať, že sme mali viac, že v podstate už ten prvý zápas bezprostredný s Duklou, teraz bezprostredný zápas s našim susedom, s Moravcami. Ťažko mi je hodnotiť, nevidím do hlav hráčov, ale nezdalo sa mi, že by my sme v tom zápase boli nejaký nervózni. Skôr mi chýbalo taký drive, ako sa tomu povie, že, ale už to išlo v podstate od toho zápasu v tom Ružomberku. Neviem, či na to mal vplyv zápas s tou Žilinou, kde v podstate sme odhrali famózny, myslím si, druhý polčas, a otočili sme v podstate skoro výsledok, a z 0-2 sme dali na 2-2, mali sme ďalšie šance, že my ten zápas sme mohli kľudne s tou Žilinou vyhrať, a dostanete v 90. minúte gól úplne z poslednej veci, čo v zápase, ktorá nebola ani šancou, tak samozrejme môže to zanechať nejaké následky, a s tým sme sa v týchto posledných dvoch zápasoch ťažko vyrovnávali. Zlaté Moravce síce tie vedia dobre zabetonovať, takticky zahrať, vy ste ale mali vpredu ofenzívnu silu, a v podstate z tých útočníkov nebola tam nejaká vážnejšia strela na bránu, snaď paradoxne Mazan, keď dával takú malú domov, tak to bola možno najväčšia šanca, ktorú dal paradoxne super, a možno v obrane tam trošku chýbal ten dirigent, kapitán Ivo Minčič. Tak my sme do toho zápasu išli s nejakým samozrejme plánom, vedeli sme, mali sme dobre prečítaných, si myslím, že hráčov Zlatých Moraviec, vedeli sme, že je to mužstvo, ktoré má rád priestor, že oni majú vpredu štvoricu šikovných hráčov, ktorým ale keď dáte priestor, tak sú veľmi nebezpeční, to sme vedeli, takže nešli sme do toho zápasu s nejakým, ja neviem, vysokým napádaním. Možno niekto povie, že to bolo opatrné, ale ja myslím, že v tej taktike tam nejaký problém nebol, ale borili sme sa už aj konkrétne v tomto zápase s tými Moravcami, s takými problémami, ktoré nám už prenasledujú celú jarnú časť, že my sme odohrali veľa dobrých zápasov, ale hore, keď sme si aj vytvorili šance, tak my sme tie šance, strašne veľa roboty, sme sa narobili na premieňanie tých šancí. Naopak vzadu dostávame lacné góly. Toto bol asi prvý taký zápas, kde my tie šance sme si ani nevytvorili. Hej. My zatiaľ, čo mám v hlave, tie zápasy, v každom zápase sme si 2-3 famózne šance vytvorili. V tomto zápase nie, takže bolo by teraz veľmi ľahké a jednoduché a možno také podle, že hodí to naraz na obráncov, ja neviem, že urobili chybu pri štandardke, alebo ja neviem, pri tej strele, že sa to dalo chytať, nedalo, to je zase na polemiku, ale myslím si, že by to bolo veľmi nefér voči defenzívnym hráčom. Do konca súťaže sa hrá ešte o 9 bodov, ešte 3 kola. Vy ste si teraz mohli veľmi pomôcť, ale víťazstvom nie len sebe, ale mohli ste trošku pomôcť aj Banskej Bystrici. Tá hrala na Slovane. Prehrali, nedostali žiadnu deku, tam celkom myslím si, že pekný, slušný výkon, prehrali 0-1. Ešte stále je to otvorené, hovorí sa o tom, že Dukle teda sa majú odpočítať 3 body za nevyplatenie Pala Jurča, ale ešte sa môžu odvolať, ešte stále tam je takéto napätie. Teba som si síce zavolal do štúdia ako asistenta trénera z Podbrezovej, ale na druhej strane si aj bývalý hráč, ktorý hrával aj za Banskú Bystricu, aj za Podbrezovú, hrával v tých pekných časoch Dukly.
Čo to pre teba znamená? Teraz zabudnime na to, že si asistentom trénera v Podbreske, ale čo to pre teba znamená ako pre bývalého hráča Dukly Banská Bystrica, tá značka Dukla Banská Bystrica a jej pôsobenie, alebo teda respektíve nepôsobenie v najvyššej súťaži? Tak prvom, na prvé chcem povedať, že podľa mňa Bystrica ešte nevypadla. Hej, že píše sa, že im odratajú 3 body. Ja si myslím, že funkcionári Dukly sa určite odvolajú a budú bojovať o tie 3 body. Takže tá liga vôbec nie je ešte uzavretá. Hej, máme 3 kola. No a k tej tvojej otázke. Keď sa pozriem teraz na tú tabuľku, tak jednak tým, že pôsobím v Podbrezove a na druhej strane som Bystričan a strašne veľa som tej Dukle prežil. Tak som smutný asi ako väčšina fanúšikov, väčšina ľudí, ktorí mala styk s tým klubom, či už jednom alebo druhom. A ja Bystrici žijem. Ja okolo toho štadióna denne chodím, takže mne sa tou hlavou fakt to preháňa a je mi z toho smutno a čo k tomu povedať? No je to otázka pre kompetentných, v akej situácii sa tá Dukla ocitla. Určite to nie je vec posledného roka alebo pol roka, že tie problémy už tam boli dlhšie a ja len verím, že tá situácia v tej Dukle sa zlepší hlavne z pohľadu aj toho, že nejde len o seniorský tým, v Dukle je myslím, že 250 mládežníkov, 250 chlapcov, ktorí sú tam od 6-7 rokov a proste tá liaheň tu bola vždy dobrá. Hej. Aj teraz vlastne v podstate gro toho manšaftu tvoria odchovanci a len z tohto pohľadu verím, že kompetentní, ktorí to majú na starosti, tak nezložia zbranie a tá Dukla sa postaví na nohy. Pýtam sa aj preto, lebo značka Dukla je niečo iné, ako keď napríklad odchádzala z ligy Petržalka, ktorá nazbierala tituly, získala teda slovenský pohár, hrala Ligu majstrov, hrala fantastické zápasy, odišla potom z ligy a viac menej to bol taký výstrel a potom dlho nič, ale tá Dukla, to je značka, ktorá už pôsobí v podstate od začiatku slovenskej samostatnosti a ešte a samozrejme aj dlho, dlho predtým. 5 krát sa objavila v Európskej lige alebo pohári UEFA. Bol tu Ajax Amsterdam, pamätám si, vtedy len na tréning prišlo vyše 1000 ľudí. Bol si tam. No ale myslím, že proti ním si potom nehral. Nie, ja som bol vtedy práve už na odchode do Podbrezovej. Už som bol hráčom Podbrezovej. Na jednej strane mi to bolo ľúto, lebo samozrejme zahrať si za Ajaxom sa nie, to sa môže podariť raz za život. Ale bol som aj na tom tréningu, ktorý si spomínal, bol som aj na tom zápase. Takže ticho som závidel. Boli to veľké časy Dukly, neskôr prišla Benfica. Ja som hral v poháru UEFA Duklu proti Radovskému Grodzisku a boli to fakt pekné časy. Na to, že ja si myslím, že v tej Dukle vždy sa nežilo nejako nadpomery, práve naopak, že vždy to bola taká rodinná atmosféra a fakt, že v tej ére slovenskej samostatnosti a v tej slovenskej líge Bystrica odohrala pár pamätných zápasov a práve preto si myslím, že by tým kompetentným malo na tom záležať, aby ostali v hre. Banská Bystrica získala aj slovenský pohár, dokonca historický úspech bol ešte pod vedením Lasa Molnára, tam iba o body nezískala titul, skončila druhá, vtedy chodilo veľa ľudí na štadión. Ty si sa tam asi zrejme akurát tak striedal, nikdy si netrafil to top. Ktorý bol taký ten tvoj najväčší úspech, alebo také, čo si najviac pamätáš ešte z čias pôsobenia v Dukle? Keď spomínaš tú éru Ladislava Molnára a tej, dá sa povedať, možno toho najlepšieho obdobia, kedy Dukla hrala v podstate do, myslím, že predposledného alebo posledného kola o titul. Ja som sa v tej Bystrici moc nemohol ukazovať, lebo som bol v Žiline a ja som o ten titul hral tiež. A nakoniec sme ho získali a viem, že aká to bola nálada, aké to boli podpichovačky a fakt, tedy som zvažoval svoj každý krok, že kam pôjdem, či sa vydám do mesta, lebo vtedy fanúšikovia stretávali a bolo to vtedy také, ako to má byť, že v tom futbale boli hecovačky, boli podpichovačky a vtedy to malo fakt rády. Ale ja som tu bol viackrát ako hráč, ja som v podstate dvakrát odišiel, dvakrát som sa vrátil. Spomínam na začiatky, ja neviem, s trénerom Bodnárom, s trénerom Jánošom, keď som bol 17 rokov, som začínal v lige.
kopu skúsených borcov, takže to, na to veľmi rád spomínam. Potom druhá éra, keď som sa tu vrátil, spomínaný už zápas z UEFA s Grodziskom, takisto pekné obdobie a nakoniec taká, nechcem povedať, že čerešnička na dorte, ale keď som už v podstate 35 rokov sa vrátil z toho Poľska a myslel som si, že mal som aj trochu zdravotné problémy, že ako hľadal som si tu na okolí nejakú dedinu, kde to dohrám, zrazu telefonát, že v podstate by chceli ešte, aby som to rok potiahol tu v Dukle, tak ma to, poviem úprimne, veľmi potešilo, takže aj to bolo dobré obdobie, tak tých období bolo viac. Dobre, no každopádne bola by to určite škoda, ale v tejto tvojej zdvojenej situácii v dnešnom štúdiu by to bolo zase na úkor Podbrezovej. No takže ja ti veľmi pekne ďakujem, že aj trénera, respektíve asistenta trénera Podbrezovej a takisto aj bývalého hráča, že sme si tak trošku nostalgicky spomenuli na Duklu, ale ešte, ako si hovoril, ešte nie je všetko rozhodnuté, ešte naozaj posledné dva týmy, ktoré hrajú o tom, možno, že sa o všetkom podstatnom rozhodne práve v útorok. Vy cestujete do Košíc, Banskobystričania majú takisto tvrdý oriešok o titul bojujúci Trenčín, tak to budú ešte veľmi naozaj náročné zápasy, tak poďme ešte tak len fleškovito, že k týmto dvom zápasom. No ako som povedal, liga pre niekoho možno sa zdá už dohratá, ale dohratá nie je. Dukla hrá s Trenčínom. Jasné, ten Trenčín je na nich vidieť, že majú rozohratú veľmi dobré sezónu. Je na nich vidieť, že v každých tých zápasoch proste idú za tým, hej, už to bolo vidieť aj v tom finále slovenského pohára, kde odohrali predĺženie a proste oni sa tým išli a proste chcú to double. Takže pre Duklu určite to bude ťažký zápas, ale nás v Košiciach takisto nečaká nič ľahké, hej, že možno si niekto povie, že Košice už nehrajú o nič, ale proste aj tejto sezóne máme s ním jednu prehru a jednu domácu remizu, takže znova môžeme povedať nejaký matchball, nejaký posledný krok, ktorý musíme spraviť a určite ja verím pevne, že Naši chalani ukážeme morálku, ukážeme charakter, že proste nechceme tú súťaž dohrať. Samozrejme, nemôžeme to len tak brať, ešte stále nie sme zachránení, takže ešte nás čaká ťažká robota. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, teda Marek Bažík. No, každopádne isté je, že budúcu sezónu, alebo teda budúco ročné kopačky už budú bez jedného z týchto tímov, či už Banskej Bystrice alebo Podbrezovej. Treba povedať, že Banská Bystrica je v tom namočená úplne až po uši, takže uvidíme, teda bez koho to bude, snáď to bude, ale veselšie v budúcej sezóne, či už s jedným alebo druhým tímom. Ďakujeme pekne za pozornosť. Dovidenia.